to je moje kráľovstvo. Nech sa páči ďalej. Tak tuto spím, tuto cvičím. Odtiaľto sa pozerám na východ slnka, lebo je to východná strana kaštieľa. Vidím rovno na bazén, ktorý ešte nefunguje. Cestička do lesa, tady behávame, ranné kardio. Veľce príjemná vec, sa mi to veľmi zapáčilo. Takže to je také, už príroda sa prebúdza. Radi chodíme von, má človek kyslíku dostatočne a slnka dostatočne než tej posilovni. Tak je to také príjemné osvieženie. Toto je moje kráľovstvo.